Dobrý deň, vítam vás na prednáške z cyklu In Medias Res s názvom Abrakadabra alebo o amuletoch a mágii z rímskeho Karnunta. Moje meno je Petra Dragundesová a aktuálne zastávam pozíciu postdoktoranda na Archeologickom ústave Českej akadémie vied v Brne. Táto prednáška je výstupom projektu Interreg Rakúsko-Česko s názvom Roman Trails. Roman Trails je projekt, ktorý vytvára nové turistické trasy po stopách Rímanov na česko-rakúskom pohraničí a ukazuje, že rímska minulosť nebola len o vojsku, ale aj o bežnom živote, obchode, zvykoch a stretnutiach s miestnym obyvateľstvom. Na začiatku prednášky si zadefinujeme, čo chápeme pod pojmom amulet. V minulosti sa o definíciu tohto slova snažilo viacero bádateľov. V tejto prednáške budeme pracovať s definíciou, že amulet je prenosný predmet, ktorý môže byť nosený človekom, pripevnený na zviera, napríklad na konskom postroji, avšak môže byť aj súčasťou architektúry či výbavy budov, mohol byť napríklad zavesený nad dverami. Svoju nositeľovi má priniesť šťastie alebo ochranu. Pôvod tohto slova sa hľadá v dvoch výrazoch. Prvým je arabský výraz hamalet, čo znamená zavesený, a druhým je latinský výraz amelior, čo znamená zmariť alebo odstrániť. V antickom diele Plinia staršieho s názvom Naturalis Historia môžeme nájsť výraz amuletum. Po špecifikácii slova amulet by sme mohli urobiť niečo podobné so slovom mágia. Pojem mágia sa taktiež pokúsilo definovať viacero jednotlivcov a z toho dôvodu ponúkam svoju vlastnú definíciu aj ja. Mágiou môžeme označovať akýkoľvek akt doprevádzaný rituálom s prvkami nadprirodzená, ktorý je vykonávaný s úmyslom priniesť zámerné zmeny v živote. V najzákladnejšom rozmedzi delíme mágiu na kladnú a zápornú. Čo sa týka zdrojov poznania pri tejto problematike, opierame sa o písomné pramene, a to konkrétne diela antických autorov, a to napríklad dielo Naturalis Historia od Plinia staršieho, kde sa objavuje viac ako 81 rôznych príkladov na amulety. Taktiež sa objavujú recepty na výrobu amuletov, napríklad v gréckych magických papíroch. Nápisy sa okrem toho objavujú aj na nálezoch v podobe čitateľných nápisov, čiastočne čitateľných nápisov a nečitateľných nápisov. V prípade ikonografických prameňov sa opierame o poznatky z plastík, reliefov, fresiek, malieb a podobne. Archeologické nálezy amuletov majú v rímskom prostredí zvyčajne podobu osobných predmetov, súčasti domácností, súčasti postrojov pre zvieratá a podobne. Následne by sme sa presunuli k pôvodu, využitiu a umiestneniu amuletov v rímskom prostredí. V tomto období sledujeme nárast počtu a rozmanitosti amuletov a taktiež oproti predchádzajúcim obdobiam zameranie na jednotlivca. Ich vznik bol spôsobený strachom a úzkosťami z nových vecí, poverami alebo zvýšeným kontaktom s orientálnymi kultúrami. Nárast amuletov v archeologických dokladoch bol taktiež spôsobený nižším technickým pokrokom a sociálnymi zmenami v rímskom prostredí. To tiež viedlo ku vyššej trvanlivosti amuletov. Všeobecná ekonomická prosperita východného sveta taktiež viedla k využitiu stále viac a viac trvanlivých materiálov, ako boli drahé kovy, napríklad zlato, striebro, ale aj kamene, z ktorých sa vyrábali magické gemy. Deti nosili každodenne väčšie množstvo amuletov. Ženy jednotlivé amulety v istých obdobiach, napríklad počas tehotenstva či pôrodu. Muži ich nosili v prípade vážnej choroby alebo počas dlhých ciest. Využitie amuletov mohlo súvisieť aj s obdobiami. Napríklad môžeme sledovať nárast výskytu rôznych amuletov v období morových epidémií. Ako už bolo povedané, v rímskom prostredí majú amulety najčastejšie podobu malých osobných predmetov. Tento fakt môže byť spojený aj s väčším pohybom ľudí v danom období. Išlo napríklad o obchodníkov, prisťahovalcov, otrokov a podobne. Amulety boli umiestňované hlavne na prednú stranu tela, na miesta postihnuté chorobou alebo na zraniteľné miesta a miesta, kadiaľ mohol vstúpiť zlý duch či démon, to znamená na krk, hruď, uši a podobne. Na zvieratá boli amulety umiestnené na šnúrkach, popruhoch v podobe kovaní na konskom postroji a podobne. Príprava amuletov pozostávala z viacerých krokov. Človek, ktorý si chcel nechať vyrobiť amulet, prišiel so žiadosťou pre miestneho mága, pričom najvýznamnejší boli súčasťou cisárskeho dvora. Dôležitý bol výber materiálu, pričom sa používal špecifický materiál na konkrétnu potrebu. Často však bola aj kombinácia materiálov, napríklad bronzu a železa. Následne musel byť amulet zasvetený rituálom, pričom pozostával zvyčajne z spálenia rôznych prírodných materiálov alebo bol sprevádzaný praktikami, ako napríklad hovorenie magickej formulky, modlitby alebo sľubu. Je dôležité poznamenať, že išlo o jednorázový akt. Súčasťou boli dôležité úkony, napríklad aby sa amulet nedotkol zeme a podobne. Ako výroba, tak aj samotný amulet mal častokrát pôsobiť na viacero zmyslov, a to na zrak, hmat, čuch, sluch alebo aj chuť. V
prípade materiálov na výrobu amuletov rozlišujeme predovšetkým materiály organické a anorganické. V prípade organických materiálov nám vzhľadom na schopnosť zachovania poskytujú najviac informácií antickí autori. Vďaka nim vieme, že z rastlín sa používal napríklad rakitník, vavrín alebo ľan. Živočíšne sú zastúpené napríklad zubom psa, zubom hyeny, mŕtvou osou, hlavou zmie, krabími očami, kostiami z hlavy vtáka, parohovinou alebo srdcom jašterice. Anorganické materiály zastávajú kovy, minerály, chemické látky a podobne. Z kovov ide predovšetkým o zlato, striebro, bronz, železo, meď, olovo a podobne. Z minerálov a hornín bol využívaný granát, heliotrop, hematit a to hlavne pri problémoch spojených s krvou. Ďalej bol využívaný chryzopras, jaspis, karneol, sardonyx, smaragd pri problémoch so zrakom, avšak využívaná bola aj síra, gagát, jantár, sklo alebo perly. Po priblížení amuletov vo všeobecnosti by som sa presunula a v skratke predstavila rímske carnuntum. Prvá zmienka o ňom sa objavuje v diele Velleia Patercula v spojení s ťažením budúceho cisára Tiberia. Nešlo však o to carnuntum, ktoré dnes poznáme z rekonštruovaných rímskych budov na pravom brehu rieky Dunaj. Daný tábor dodnes nie je uspokojivo lokalizovaný, pričom sa predpokladá, že sa mohol nachádzať v priestore dnešnej obce Engelharstetten. Taktiež sa predpokladá, že sa mohol nachádzať v oblasti dnešného Devínskeho alebo Bratislavského hradu. Jeho keľtský pôvod naznačuje písanie jeho názvu na epigrafických pamiatkách Ska namiesto Sceje. Jeho názov znamená v preklade mesto na kameni. Po vytvorení provincie Panónia plnilo Carnuntum funkciu sídelného mesta tamojšieho miestodržiteľa. V dôsledku administratívneho rozdelenia provincie v rokoch 103 až 104 po Kristovi sa stalo administratívnym centrom Hornej Panónie, čiže Panónie Superior. Za vlády cisára Hadriána v rokoch 117 až 138 po Kristovi získalo tunajšie civilné osídlenie právny status municipia, čím bolo povýšené na municipium Aelium Carnuntum. Významnú strategickú úlohu zohralo Carnuntum počas markomanských vojen v rokoch 166 až 180. V priebehu tohto konfliktu tu mal popri Viedni v antickej Vindobone svoj najdôležitejší oporný bod cisár Marcus Aurelius. Carnuntum slúžilo ako logistická a ofenzívna základňa rímskych vojsk, prenikajúcich na germánske územie severne od Dunaja. Vojnové operácie však mali za následok devastáciu vojenského tábora i civilného mesta. Následná povojnová obnova si vyžiadala kompletnú prestavbu civilného mesta, okrem iného došlo k transformácii pôvodne dreveného vojenského amfiteátra na kamennú architektúru. Ďalší kľúčový politický míľnik nastal 13. augusta 193 po Kristovi, kedy bol v Carnunte miestnymi légiami vyhlásený za rímskeho cisára vtedajší hornopanonský miestodržiteľ Septimius Severus. Počas obdobia krízy v Rímskej ríši v 3. storočí bolo Carnuntum významným vojenským centrom obrany podunajskej hranice. Dôležitosť tohto mesta spočívala v umiestnení na podunajskej limitnej a jantárovej ceste. V 4. storočí z Carnunta pomaly obyvateľstvo ubúda a zmienky o jeho zániku nachádzame v diele Ammiana Marcellina, ktorý hovorí o tom, že Carnuntum je opustené a v ruinách. Amulety z Carnunta delíme do týchto hlavných kategórií. Záväzky, náušnice, náramky, prstenie, kovania opaskov a súčasti konských postrojov. Skupina záväzkov je zastúpená kapsľovitými záväzkami, ktoré zahŕňajú záväzky v podobe bulé. Ďalej sa v tomto súbore objavujú záväzky v tvare lunuly, Herkulovho kiaku, falu alebo fascina, fiky a pelty. Záväzky typu bulé predstavujú schránku na amulet, ktorý sa nachádza v ich vnútri. Pôvod tohto záväzku sa hľadá u Etruskov. V danom prostredí mohli byť uväzované na krk alebo hornú časť ruky. Prvá bula pochádzala na základe informácií od Plínia staršieho od Tarquínia Priska, ktorý ju daroval svojmu synovi. V rímskom prostredí ju dostávali chlapci v deň narodenia alebo v deň, kedy dostali svoje meno. Vo veku 14 až 16 rokov bola odovzdávaná domácim božstvám Lárom a Penátom. Bolo to v čase, keď sa chlapci stávali plnoprávnymi občanmi spoločnosti a prijímali togu virilis. Spočiatku boli bule nosené na ukážku sociálneho statusu. Od 1. storočia ich v jednoduchšej forme nosili aj libertíni. Z antických zdrojov vieme, že ak si nemohli dovoliť bulu, urobili uzlík na kožnom remienku. V provinciálnom prostredí Panónie sú tieto záväzky menšie a oproti pôvodnému noseniu chlapcami sú nositeľkami pravdepodobne ženy, pretože sa objavujú predovšetkým v hroboch žien.
Zhotovené mohli byť najčastejšie z bronzu, ale aj striebra či zlata. Mohli obsahovať napríklad vavrín, kosti, piesok, plátno, plastiky ochranných božstiev a podobne. Na tomto slajde môžeme vidieť ďalšie príklady kapslovitých záväzkov na tzv. Fajumských sarkofágoch z egyptského prostredia. Ako môžete vidieť, prvý z nich má valcovitý tvar, druhý a tretí je okrúhleho tvaru, pričom v treťom prípade zosnulú pochovali spolu so záväzkom. Na týchto fotografiách môžete vidieť už konkrétne príklady nálezov bule z múzea v Karnunte. Ako môžete vidieť, prevažuje zhotovenie zo zliatiny medí. Asi najdôležitejší príklad z nich je nález z predposlednej rady, pretože v jeho vnútri sa zachoval kúsok plátna. Ako môžete vidieť tu, číslo 20. Na ňom mohlo byť pôvodne niečo napísané, mohlo byť do niečoho namočené alebo inak rituálne upravené. Záväzky v tvare lunuly nosili hlavne ženy a deti, pričom predstavuje náprotivok ku bule nosenej chlapcami. Ženy ju nosili oproti chlapcom celý život. Vďaka dielu Epidicus od Plauta vieme, že záväzky v tvare lunulu dávali otcovia svojim dcerám na ich narodeniny. Lunula sa spája v rímskom prostredí s bohyňou Selene a Demeter. U žien mala stimulovať plodnosť, u detí rast a taktiež mala ovplyvňovať mesačný cyklus, či ovplyvňovať epilepsiu. U zvierat mala taktiež stimulovať plodnosť a ochraňovať ho pred tzv. Evil eye, ktoré reprezentuje zosobnenú závisť. Následne sa presunieme k záväzku, ktorý reprezentuje jeden z atribútov mýtického hrdinu Herkula. Napriek nálezu nekompletných sloh, ako sú tieto na fotkách z rímskeho Karnunta, jeho kiak a koža nemejského leva sú dobrými identifikátormi k určeniu vyobrazenia. Herkulov kiak slúžil ako ochrana a rovnako ako iné amulety v tvare zbraní mal pohroziť chorobám a démonom, aby sa nepokúsili zaútočiť na nositeľa. V prostredí Karnunta sa objavuje hlavne ako osobný šperk v podobe záväzkov alebo štilizovaných náušníc. Najčastejšie je zhotovený zo zlata, v prípade náušníc v kombinácii s inými materiálmi. Na záväzkoch sa objavuje kombinácia symbolu a nápisu. Napríklad v prípade týchto záväzkov môžete vidieť v spodnej časti nápisy Utere Felix. Ako môžete vidieť tu, vyznačené červeným. Tieto nápisy Utere Felix obiehali okolo ich obvodu. Obľubu tohto záväzku sledujeme v 2. až 4. storočí, počas ktorého vzrastá popularita Herkulovho kultu. Je to predovšetkým vďaka cisárovi Komodovi, ktorý sa sám necháva vyobrazovať v podobe Herkula. Je zaujímavé, že sa často objavuje v hroboch žien a dievčat. V mladších obdobiach je zhotovovaný z kosti a postupne sa vyvíja do podoby ďalšieho amuletu v tvare zbrane, a to do Thorovho kladiva. Symbol falu alebo fascína je známy už z Mezopotámie, Egyptu, Fenície a Kartága. Napriek tomu, že býva častokrát interpretovaný ako amulet podporujúci potenciu, nie je tomu tak. Tento záväzok nosili spolu s inými symbolmi na tzv. Krepundiách aj deti, ktoré z očividných dôvodov nepotrebovali podporiť potenciu. Úloha amuletu v podobe falu v rímskom prostredí predstavovala ochranu pred už spomenutým tzv. Evil eye, ktoré reprezentuje zosobnenie závisti. Vzhľadom na to, že deti boli od malička ohrozované rôznymi nebezpečenstvami, môžeme si predstaviť, že zdravým deťom mohlo byť ich zdravie závidené od jedincov, ktorí pri svojich potomkoch nemali toľko šťastia. Záväzok v tvare falu mal na zlé sily v podstate fungovať tak, ako funguje aj v dnešnej dobe na nás. Zvyčajne ľudia pri pohľade na intimné partie sklopia zrak, pričom podobný účinok sa očakával aj od záväzkov v tomto tvare. Nemal priamo útočiť, ale skôr odvracať uhrančivý pohľad. Okrem samotných záväzkov mohol byť vložený aj do bule, ale objavuje sa aj na prsteňoch, na konských postrojoch či na pečatných schránkach. Tento symbol bol okrem drobných predmetov rozšírený aj na architektúru, či v podobe tintinabule, čo sú rímske zvonkohry, mohol byť zavesený do okien. Tu môžete vidieť príklady rôznych foriem, ako sa tento typ záväzku alebo aj samotný symbol objavoval v rímskom Karnunte. Na týchto fotografiách z Neapolského múzea môžete vidieť príklady už spomenutých tintinabule z Pompeji. V prípade zvončekov sa využívala už spomenutá ochranná sila kombinácie bronzu a železa. To znamenalo, že zvonček bol zhotovený z bronzu a jeho srdce bolo vyrobené zo železa.
Od antických autorov vieme, že udieranie týchto dvoch kovov o seba má zabezpečovať apotropajnú silu predmetu. Symbol falu sa objavoval častokrát aj s inými symbolmi, pričom jeden z najčastejších je manodifika. Je jedným z dvoch gest, ktoré z antiky prežili a sú používané aj v dnešných časoch. Prvé je teda už spomenuté manodifika, alebo tzv. Figa borová. Druhým je digitus infamis, alebo impudicus, ktorý je na rozdiel od figy borovej do dnešnej doby používaný na urazenie. Ide teda o vstýčený prostredník. Gesto manodifika má pôvod v Egypte. Vzhľadom na to, že ženy sú vo všeobecnosti brané ako slabšie pohlavie, aj tento symbol má zženšťovať, to znamená oslabiť protivníka a reprezentovať nepriateľský postoj voči chorobám a démonom. Od antických autorov vieme, že tento symbol bol používaný aj počas rituálov. Na tzv. Lemúrie bol vykonávaný očistný rituál domovou, počas ktorého prechádzal otec rodiny po dome a s oboma rukami naznačoval toto gesto, ktoré bolo namierené voči zlým duchom a démonom. Okrem mužského pohlavného údu sa vyskytujú v prostredí Karnunta aj amulety v tvare vulvy. Je menej častá ako falus a ťažšie identifikovateľná medzi archeologickými nálezmi. Okrem bronzových záväzkov a kovaní sa na symbol vulvy používali aj mušle kaurí. Vo všeobecnosti je tento symbol spojený s ochranou božskej matky a predpokladá sa, že na rozdiel od záväzku v tvare falu majú stimulovať plodnosť. Symbol pelty predstavuje asi jeden z najrozšírenejších ochranných symbolov na drobných nálezoch z prostredia Karnunta. Ide o symbol v tvare štítu Amazoniek, ako môžete vidieť na tejto fotke sochy ranenej Amazonky z kapitolských múzeí v Ríme. Pelta sa objavuje ako na iných druhoch šperkov, napríklad na náramkoch, tak aj na schránkach na pečate, kovaniach opaskov, na sponách, kovania z púzdier na meč a podobne. Vo veľkom je rozšírená aj na sarkofágoch, mozaikách či aj na teresigiláte. Tento symbol je obľúbený vo vojenskom prostredí, pričom sa predpokladá jeho spojenie s nebojácnymi bojovníčkami. V našom prostredí prichádza predovšetkým počas obdobia markomanských vojen. Na týchto fotkách môžete vidieť príklady predmetov, ktoré som vymenovala, pričom na fotke naľavo sa nachádzajú nálezy z vitríny, ktoré máme aj tu, v našom návštevníckom centre na Mušove. Ako ďalší záväzok si predstavíme amulet v tvare ruky. Jeho pôvod sa podobne ako pri už niektorých spomenutých amuletoch hľadá v Egypte. Predpokladá sa, že mohol slúžiť na odohnanie zlého ducha či démona alebo na privolanie ochranného božstva. Dôležitosť výberu materiálu pri zhotovení amuletu môžeme vidieť aj pri kostiach, zuboch, pazúroch či parohovine. Vzhľadom na to, že samotný materiál mal apotropajnú funkciu, boli nosené ako závesok, na odeve alebo na postrojoch zvierat. S rovnakým úmyslom mohli byť nosené aj prevrtané zvieracie zuby a pazúre. Pri materiáloch ešte zostaneme, pretože sme si doposiaľ hovorili predovšetkým o mágii zameranej kladne voči nositeľovi a predovšetkým na amulety s ochrannou funkciou. V rímskom prostredí sa ale objavuje aj materiál, ktorý bol spojený s negatívne mierenou mágiou. Ide o olovo, na ktoré mohli byť písané kliatby, pričom ide o tzv. Tabule de fictiones, avšak v Karnunte sa objavujú aj takéto zauzlené olovené drôty. Predpokladá sa, že nimi boli zviazané negatívne kliatby, ktoré mohli byť následne zakopané do zeme. Je to hlavne z dôvodu žiadosti podsvetných božstiev o pomoc pri uskutočnení kliatby. Následne sa dostávame ku ochranným bytostiam. Objavujú sa hlavne na magických gemách, ale rovnako aj v podobe drobných plastík, ktoré mohli byť umiestnené do bulé. Mali ochraňovať nositeľa amuletu pred nebezpečenstvami alebo nadľudskou silou, predísť chorobe či pomôcť vyliečiť chorého. Na gemách môže byť vyobrazený alebo tam môže byť vyrité ich meno, ktoré reprezentuje ochrannú bytosť s jej schopnosťami. Kým sa však dostaneme k samotnej glyptike, musíme spomenúť jednu dôležitú ochrannú bytosť. Had mal v dobe rímskej reprezentovať symbol večného života. Zvliekanie kože bolo chápané ako znovu obnovovanie samého seba. Hady boli ako domáci miláčikovia chovaní aj v domácnostiach. S tým sa spájajú rôzne povery, ako napríklad, ak had padne zo strechy do átria, je to zlé znamenie. Ak sa však plazil ku posteli manželov, bolo to považované za znamenie dobré.
Využívaný bol aj symbol urobora, čiže hada, ktorý si žerie vlastný chvost. Objavuje sa taktiež aj na gemách a má reprezentovať večnosť alebo plynutie času bez začiatku a konca. Ďalej by sme sa presunuli k skupine amuletov v podobe magických gem. Využívané boli ako súčasť osobných šperkov, predovšetkým v prsteňoch, ale mohli sa objavovať aj v záväzkoch. Mali mať liečivé alebo ochranné účinky a predpokladá sa, že vyobrazenie malo podporovať samotnú silu materiálu. Postup ich výroby bol následovný. Mág, čiže magus, navrhol vzhľad gemy a jednotlivé kúsky vyhotovil rytec gem, čiže skalptor. Po ich zhotovení boli mágom zasvetené a pripravené k používaniu nositeľom. Vyobrazenie sa častokrát objavujú aj s nápisom. Ten môže byť čitateľný, čiastočne čitateľný aj nečitateľný, pričom sa predpokladá, že svojou zvučnosťou mal zapôsobiť na zlé sily. Zapojenie viacerých zmyslov, zrak pri pohľade na božstvo, zvuk pri vyslovovaní gréckej alfabety a podobne mohol taktiež utvrdiť nositeľa v účinnosti amuletu. Harpokrates je solárne božstvo s pôvodom v Egypte. V Karnunte je zastúpený v podobe drobných plastík a na geme. Je ľahko odlišiteľný na základe jeho charakteristického gesta, pretože býva vyobrazený s jedným prstom na perách a s druhou rukou za chrbtom. Je teda mlčiaci a považovaný za ochrancu tajomstiev. Podobne ako bohyňa Venuša bol zrodený z vody a preto býva vyobrazený na kvete lotosu, na lodi alebo v sprievode zvierat. Pri vyobrazení jeho matky Isis a Harpokrata býva častokrát hľadaná analógia pri vyobrazeniach Venuše a Kupida. V prípade gemy z Karnunta môžeme vidieť, že na jednej strane zobrazený Harpokrates v sprievode zvierat, ako môže vidieť tu. A tieto zvieratá sa opakujú v trojiciach a sú otočené tvárou k nemu. Čísla boli taktiež rovnako dôležité pri magických rituáloch, pričom v receptoch na ich prípravu sa objavujú napríklad opakovanie formulky 3-krát, avšak dôležité sú aj typické čísla 7 či 12. Na už spomenutej géme môžeme vidieť, že sila božstva je na druhej strane podporená gréckym nápisom. Na sledovanie vývinu a k porovnaniu podoby Isis s Harpokratom som pridala fresku z egyptského Karanis, ktoré má reprezentovať jedno z najstarších vyobrazení Panny Márie a malého Ježiška. Pomerne zaujímavé je to, že ak sa pozriete bližšie, malý Ježiško má stále prst pred ústami v geste typickom pre Harpokrata. Ako druhú nadprirodzenú bytosť vyobrazenú na magických gemách v prostredí rímskeho Karnunta môžeme spomenúť bytosť nazývanú Abrasax alebo Angvites. Má hlavu kohúta, v jednej ruke bič a v druhej štít. Na tele má vojenský kýros a má nohy hada. Jeho úloha bola apotropajná a jeho pôvod sa hľadá v Sýrii. Pausanias vo svojom diele Cesta po Grécku spomína, že kohút je spojený so slnkom, pretože ohlasuje jeho príchod. Podporu solárneho charakteru tejto bytosti je aj bič v jeho ruke, pretože má pripomínať bič Helia, ktorým poháňa nebeský voz. Gemy s vyobrazením tohto tvora sú zhotovené z jaspisu, heliotropu a hematitu. Zaujímavý je jeho výskyt na olovených plochých okrúhlych záväzkoch, pretože ako sme si už hovorili, olovo bolo spájané s podsvetnými božstvami a s kliatbami. Ďalšia ochranná bytosť, ktorá bola zastúpená na amuletoch z Karnunta, je Aion. Ide o jedno z trojice božstiev času z gréckej mytológie, čiže trojica Aion, Chronos a Kairos. Aion bolo božstvo absolútneho a dokonalého času a malo reprezentovať večnosť, trvanie bez začiatku a konca. Z toho dôvodu, ako môžeme vidieť aj na tejto mozaike, bol vyobrazovaný ako mladík v plnej sile. Z Karnunta máme toto božstvo doložené v podobe malej bronzovej plastiky. Keď sme sa dostali k problematike plynutia času v dobe rímskej, len spomeniem niektoré spôsoby, ktoré Rímania používali na predpovedanie budúcnosti. Pri hadoch som už spomenula povery, ktoré boli každodennou súčasťou rímskeho sveta. Rímania napríklad označovali rôzne dni na základe toho, kedy mohli a nemohli byť vykonávané administratívne záležitosti v meste na dies fasty a dies nefasty. Dokonca mali aj dies atri, ktoré boli doslova označované ako tzv. Čierne dni a boli stanovené na dni, počas ktorých utrpela v minulosti rímska armáda obrovskú porážku. Rímania taktiež na predpovedanie budúcnosti používali výklady haruspikov, ktorí veštili z vnútornosti zvierat. Veštilo sa aj z letu vtákov, zo snov či zo zobania posvätných kuriat. Následne sa presunieme späť k magickým bytostiam na gemách z Karnunta. Ako ďalšieho môžeme spomenúť Chnubisa, ktorý má podobu hada s hlavou leva.
Opäť ide o solárne božstvo, ktorého pôvod sa hľadá v Egypte. Býva zobrazovaný s nimbusom, čiže so svetožiarou. Od antických autorov vieme, že jeho vyobrazenie bolo liečivé na choroby súžujúce hrudník a brucho. Príklad uvádza recept na bolesť žalúdka od Marcela Empirika. Z Carnunta sa nám dochovala gema z hematitu, pričom ako sme už hovorili pri materiáloch, hematit bol dôležitý pri chorobách spojených s krvou. Keďže krv prúdila po celom tele, bol nesmierne obľúbený na liečenie pomerne veľkého množstva zdravotných problémov. Na drobných osobných predmetoch, ako sú napríklad prstene, ale aj na bronzových kovaniach, sa v Carnunte objavuje vyobrazenie medúzy. Jej pôvod je v gréckej mytológii. Jej príbeh asi už všetci poznáte, bola dcérou Forkisa a Keto a po slávnych skutkoch, ktoré s jej hlavou Perzeus vykonal, ju daroval Aténe, ktorá mu pomáhala. V rímskom prostredí má ochrannú funkciu, pričom ide o symbol prevzatý spolu so schopnosťami. Má za úlohu ochrániť nositeľa a reprezentuje priamy útok voči škodlivým silám. Možno už niekto z vás videl túto hlinenú figurku, ktorá má reprezentovať kúzlo lásky. Ako môžete vidieť, figurka má na niektorých miestach zapichnuté tyčinky zo zliatiny medí. Ide o figurku skutočnej osoby, voči ktorej bolo toto kúzlo namierené, pričom na všetkých miestach, kde má tyčinku zapichnutú, by mala pociťovať toho, kto dal toto kúzlo zhotoviť a rovnako byť zviazaná jeho láskou tak, ako je zviazaná aj táto figurka. Láska v antickom svete totižto nebola vždy vnímaná tým spôsobom, ako ju vnímame teraz. Častokrát išlo skôr o sňatky kvôli majetkom či spojeniu bohatých rodov. Ak sa pozrieme na to, ako bol vyobrazovaný syn bohyne Venuše, Amor, a ako býva vyobrazený aj v dnešnej dobe, najčastejšie ide o malého okrydleného chlapčeka, ktorý nejesie síce čokoládu a kvety, ale luk a šiep, ako môžete vidieť na tejto plastike z Carnunta. Keď sa nad tým zamyslíme, zasiahnutie šípom nepredstavuje vo všeobecnosti akt lásky. Analogickú formu mágie v podobe fragmentu voodoo babiky máme aj z rímskeho Carnunta. Zachovala sa nám však len jej hlava a býva interpretovaná ako hlava niekoho, komu chcel človek, ktorý si toto kúzlo umiestneho mága objednal, ublížiť. Na obrázku napravo môžete vidieť, ako príprava takéto voodoo babiky prebiehala. Mág ju na základe požiadavok objednávateľa zhotovil, dal vypáliť a následne počas rituálu pochovel. Pri magických gemách sme už čiastočne načetli výskyt nápisov na amuletoch. V priestore rímskeho Carnunta ich môžeme rozdeliť na skupinu čitateľných nápisov, čiastočne čitateľných nápisov a nečitateľných nápisov. Skupina čitateľných nápisov sa delí na dve podskupiny zastúpené historiolov a nápismi želajúcimi veľa šťastia. Ako prvú si bližšie rozoberieme historiolu. Jej pôvod sa hľadá v Mezopotámii a Egypte, vyskytuje sa však aj v gréckom prostredí v podobe príkazov smerovaných voči zlým duchom. V rímskom prostredí sa vyvinul na nový druh mágie, historiou. Ide o príbeh hovorený v tretej osobe minulého času. Očakávanie pôsobenia mágie z tohto predmetu malo byť vďaka analógii jednotlivca s postavami v príbehu. Neskôr predovšetkým počas kresťanstva bola táto forma mágie využívaná aj pri exorcizme. Historiola z Carnunta je zapísaná v gréckej alfabete na striebornom plechu na tzv. Lamele. Nie je zachovaná kompletne, avšak vďaka mladším prepisom z byzantského prostredia poznáme celý príbeh. Našla sa v sarkofágu spolu ešte s inými lamelami a je datovaná do 3. storočia. Príbeh na lamele je o Antaure, ktorá je zosobnením migrény, a o Artemis z Efezu, ktorá zabráni, aby niekomu ublížila a usídlila sa mu v hlave. To, že ide o prepis magickej príručky na výrobu amuletov, pravdepodobne z východného prostredia, naznačuje nápis proti migréne na začiatku tejto lamely, ako môžete vidieť tu. Nápisy želajúce veľa šťastia mali, ako už vyplýva z názvu, priniesť nositeľovi šťastie. V prostredí Carnunta sa objavujú hlavne na osobných šperkoch, na prstení, na gemách, ale aj ako súčasť opasku. Forma nápisu môže byť kompletná, čiže utere felix, ale aj v skratke UF, UTF, UTI, UTIFEL, UTIME felix, pričom mohlo byť na konci pridané meno božstva alebo nositeľa, alebo slovo vivas. Ako sme už videli napríklad pri Herkulových kijakoch, objavuje sa aj v kombinácii s inými ochrannými symbolmi. Obľuba tejto formy amuletu je v pomerne dlhom časovom rozsahu, a to od 2. do 4. storočia.
Čiastočne čitateľné nápisy sa objavujú ako súčasť rôznych kúzelných formúliek. Ako prvý príklad z Carnunta spomenieme zlatú lamelu s gréckym nápisom ablatanabla blepo krio, čo znamená ablatanabla vidím, vidím ablatanablu alebo ablatanabla sa pozerá. Nečitateľné je ležaté písmeno S a otočené písmeno K vedľa posledného slova. Slovo ablatanabla odkazuje na formu slova abrakadabra, pričom sa objavuje aj v rôznych iných skomolných formách ako atanabla, ablanatanabla a podobne. V diele Liber Medicinalis od Serena Samonika, ktorý bol lekárom rímskeho cisára Karakalu, sa objavuje recept na prípravu amuletu, ktorý mal liečiť maláriu. Do tvaru trojuholníka mal byť napísané slovo abrakadabra, ako môžete vidieť na obrázku vľavo. Ako ďalšie príklady na čiastočne čitateľné nápisy z Carnunta uvádzam tieto dve gemy. Prvá z nich je vyrobená z kosti a obsahuje nápisy na prednej i zadnej strane a aj na bočnej hrane. Predná strana obsahuje 5 riadkov nápisu, ktorý čítame ako Omega, Steos, Abraham, Izák, Jákob. Na okraji gemy sa nachádzajú samohlásky, ktoré boli pravdepodobne vyslovované alebo spievané počas rituálu zasvetenia a ich magická sila spočívala v ich zvučnosti. Zadná strana obsahovala tvar kríža, vedľa ktorého sú 3 riadky magických znakov. Ide jednoznačne o amulet židovského pôvodu datovaný do 3. až 4. storočia. Druhá gema napravo bola vyrobená z heliotropu a je datovaná taktiež do 3. až 4. storočia. Predná strana obsahuje viac riadkový nápis v gréckej alfabete, ktorý taktiež svojím obsahom odkazuje na mená židovského boha ako Jahve či Sabaoth. Na okraji gemy sa nachádza pravdepodobne chybne napísané meno aniela Uriela, za ktorým nasledujú samohlásky. Na zadnej strane je trojriadkový magický nápis obsahujúci písmena Z, okolo ktorého obieha Uroboros. Súčasťou už spomenutého sarkofágu s lamelou obsahujúcou historiolu o Antaure bola aj lamela, ktorá má v hornej časti nečitateľný nápis v tvare trojuholníka. Tento tvar sme už mohli vidieť pri recepte na výrobu amuletov s nápisom abrakadabra. Pod ním sa na striebornej lamele nachádza slovo Sabaoth, čo znamená pán zástupov. Ďalšia strieborná lamela je čitateľná len na 15. riadku, kde sa nachádza vzývanie Krista a na 17. riadku, ktorý obsahuje staurogram. Datovaná je do 4. storočia. Nečitateľnosť zvyšku textu mohla byť zámerná, ale taktiež mohlo ísť aj o prípad, keď zhotovovateľ lamely nevedel preložiť obsah textu a tak mohlo pri prepise z magickej príručky dôjsť k chybám. Na záver sa pozrieme bližšie na už spomenuté tabule de fictiones. Z Carnunta máme príklad oloveného plechu, ktorý bol poskladaný z 8 častí. Je datovaný do 2. až 3. storočia a obsahuje kombináciu textu v gréčtine a latinčine. Na začiatku sa nachádza vzývanie podsvetných božstiev a Kerbera. Môžete vidieť, vyznačené červenou. Samotná kliatba je určená proti istému Eudemovi, ktorý si požičal vzácnu loď. V prípade, ak ju Eudemos nevráti, tak ako je olovo ťažké, tak ťažký hnev by mal dopadnúť na Eudema. Skupina nečitateľných nápisov z Carnunta je zastúpená len jednou gemou zhotovenou z chryzoprasu, ktorá je datovaná do 3. a 4. storočia. Nápis bol nečitateľný zrejme zámerne a ide zvyčajne o slová bez jasného významu. Môže tomu byť z dôvodu zámernej tajomnosti alebo opäť kvôli chybnému prepisu z magickej príručky. Ku koncu ešte pridávam zoznam použitej literatúry, z ktorej som pri tvorbe tejto prezentácie čerpala. A ďakujem za vašu pozornosť a rozhodnutie stráviť vaše popoludne s nami v návštevníckom centre Mušov, brána do Rímskej ríše.